Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Čo spôsobuje kyselina mliečna? Únavu. V južných Čechách nenájdeme okres Písek, Annota, Bor Náchod. Odkiaľ pochádza seriál Lucifer? Z USA. To je na Netflixe. Ako sa volá seriálový súkromný detektív, ktorý si potrpí na čistotu? Monk. Živočích. Korela chocholatá, andulka vlnkovaná, vymením ti. Podľa čoho pomenoval Fernando Magalhães ohňovú zem? Podľa ohňova. Odkiaľ pochádza film S láskou hrozí? Dáme opäť USA. Nie. Z Británie. Doplňte číslo 6. Do 6 ide kľúč 3. Do 14 kľúč 7. Vyzerá to, že polovičné číslo. Do 8 4. Jediný minaret v Českej republike v Lednici. Ako sa nazýva nemecké mesto? Odkiaľ vedie ropovod? Ingolštát. Ktoré číslo chýba? Tu. 8, 12, 6. Čiže 8 je 12, 6 a 6 je 12. V tomto smere ščitovanie, v tomto smere násobenie. Toto nepasuje, 5 a 4 je 9. Ako som dával to ščitovanie? Aha, takto, 8, 8. V tomto smere ščitovanie, v tomto smere násobenie a v tomto smere čo? Odčítanie 3 minus 2, 4 minus 2. 4 minus 2 je 2, 6 minus 2 je 4. Dvojku by som tam dal. S Mexikom susedí Arizona. Pre ktorý módny doplnok bol vyslaný na Herakles? Pro zlatý pročelenku? Pre pás. Mal som použiť nápovedu, ale dúfam, že ho ešte využijem. Ktoré zviera dojde k potrave hyena? Jedna vyzerá, že nie. Ideme na lev. Lev, áno, a tiger. Že by iba lev, tá hyena sa tam nedostane. To sa mi nejako nezdá. Nie je to správne, aj tiger. Dva životy. A na také ľahké otázke, ako sa volá brat Andreja Babiša? Použijeme tu nápovedu Alexander. Andrej a Alexander. Toto. To by som dal, že v Londýne to je. Alebo že v Vatikáne. Nie, Londýn dáme.
Vatikán. Posledný život. Erwin Rommel, Púštna líška. Oprie denníky. Opäť dám USA. Karol Arasím. Tomáš Töpfer. Aký živočích. Polo Rejnok. Nemám napadané, dám toto. Dobre. Veterne, Vindich. Najlepšie jazero, Bajkal. Takže 4x4 dokopy. Tuto chýbajú 3. Toto keď dám 3x4, v tomto stĺpci chýba 12. V tomto iba 2, 12 plus 2 je 14. V tomto tiež 2, 16. A 1 je 17. Prvý český král, Přemysl Takár prvý nebol. Bratislav II. Bratislav II. Prekvapenie.